Já se jmenuji Ondra Kozák a vy posloucháte Atta Music Podcast, český audioseriál pro muzikanty. Ve třetím díle Atta Music Podcastu uslyšíte rozhovor s Henrichem Novákem. Povídali jsme si o jeho začátcích i současnosti, o tom, jak jezdil do Ameriky se skupinou Fragment, o tom, jak učí na dílnách a co chystá nového. Hlavní náplní tohoto dílu bude rozhovor s Henrichem Novákem, který jsem dělal na konci roku 2017. Henrich je významný slovenský hráč na rezofonickou kytaru, zvanou také Dobro. Ve své hudební kariéře hrál s několika kapelami, ale ta nejvýznamnější se jmenuje Fragment. S ní natočil několik desek, vyhrál taky nějaké ceny, ale hlavně s ní byl 11krát na turné ve Spojených státech amerických. Od roku 2006 ve Fragmentu hrajeme spolu, ale kapela už 4 roky je ve stádiu hibernace. A s kým teda Henrich aktivně hraje teď, se dozvíte právě v rozhovoru. Kromě toho, že Henrich hraje, tak taky učí. Dokonce učil Dobro v základní umělecké škole. Ale hlavně učí na dílnách v západní Evropě a v roce 2017 dokonce Henrich dostal pozvání na slavný Rezo Summit Roba Ikese ve Spojených státech. Kromě toho dělá na své krásné chatě vlastní dílny s názvem Resolent a taky učí na naší dílně Bluegrass Wellness na Slovensku v Ošťadnici, která teda pro letošek je skoro obsazena, ale na Dobro tam ještě pár místeček volných je. Více o té dílně se dozvíte na stránkách www.attamusic.eu a tam najdete taky informace o dalších dílnách, které letos děláme, třeba Zlatohorská hudební horečka nebo jesenický shuffle, které se budou konat v Jeseníkách. Taky tam najdete tabulatury, výuková videa a další informace, pokud vás zajímá hra na některý z hudebních nástrojů. No a ještě než se dostaneme k rozhovoru, tak bych vám rád doporučil knížku, kterou právě čtu. Jmenuje se First Learn to Practice. Nejdřív se naučte cvičit. Napsal ji Tom Heaney. A dostal jsem se k ní tak, že jsem s novým rokem jsem udělal předsevzetí svoje, že budu víc a hlavně efektivněji cvičit. No začal jsem tím, že jsem samozřejmě googlil jak na to. A tahle knížka na mě vykoukla mezi prvníma. Plánuji o tomhle tématu napsat článek a zaměřit se na něho na našich letošních dílnách a pravděpodobně o něm taky natočit jeden díl podcastu. V té zmíněné knížce například najdete 7 velkých myšlenek ohledně cvičení na nástroj. Například cvičte pohyb, muzika přijde později. Nebo hraní a cvičení jsou dvě různé věci. A nebo umíš to tehdy, kdy to umí tvé ruce. Kromě těch velkých myšlenek, knížka obsahuje popis návyků, které je dobré si osvojit a pomůcek, které k tomu pomáhají. Ano, tou první je metronom. No a teď už konečně ten slibovaný rozhovor s Henrichem Novákem. Tak ahoj Henrichu, díky moc, že jsi přijal pozvání k tomuhle rozhovoru do tohle podcastu. Doufám, že i posluchači se těší na to, co z tebe dostanu za moudra, takže ahoj. ahoj, zdravím těba, zdravím aj posluchačov. Hnedka první otázka je jasná. I když nevypadáš zdaleka staře, tak mám pocit, že na scéně si věky, nebo odjak živa. Nejenom z toho, jak tě znám já, ale i z toho, jak o tobě mluví ostatní lidé, že Henrich tu byl vždycky, tak mě zajímá, v jakém věku vlastně jsi začal hrát a jak se to stalo? No, tak ďakujem ti za kompliment. No, já jsem začal hrát dost neskoro a někdy možno okolo 15, alebo tak nějak. A stalo sa to tak, že v podstate som sa dostal k tomu cez tramping. Začal som chodiť na Vandre a samozrejme muzika taká tá tramská, všelijaké greenhornovky a folkoviny boli s tým späté odjak živa. No tak som si začal brnkať na gitare, potom som nejak objavil banjo. A stal sa zo mňa fanatický banjista, ako proste strašne fanatický.
Hral som na to asi 3 roky a potom ma to pustilo. A stal sa zo mňa fanatický dobrista. No, tak to sa asi nestalo jen tak, ne? Nebo jak že na tých nahrávkach, co si ty začínal, říkáš Greenhorní nebo trampská muzika, tak tam toho dobra sa tolik neobjevovalo, nebo jo? To nie, ale ja už v tom čase, ak som hral na banjo, som mal dosť nahrávok rôznych. Snažil som sa čo najviac toho nahrábať, aby som mal prehľad. Tak, jak som ti povedal, že fanaticky, tak som fanaticky zbieral tie nahrávky, otravoval som kdekoho. A takže som mal ako docela slušný prehľad po tých 3 rokoch možno, čo som strávil s banjom 4. A tak som samozrejme vedel o tom, že existuje dobro. Mm-hmm. A s tým banjom som sa tak dostal do takej slepej kolaji, nejak som nevedel, čo ďalej. Nevedel som sa pohnúť, nejak, vieš, nebol nikto okolo, kto by poradil, alebo nasmeroval, alebo tak. Mm-hmm. Takže tak som chcel skúsiť niečo nové a nejak mal som pocit, asi možno, že som prežíval aj nejaké tie pubertálne lásky a tak som mal pocit, že nejaký lirický nástroj by to chcelo. Takže to ti bylo třeba, ja neviem, 20 proste, kdy si začal na to dobro, nebo? No, bolo mi 22, človeče. 22, aha. Ja som si od tých 15 som si tak nejak brnkal na gitare a na banjo som možno začal hrať možno tak 18, 19, dosť neskoro tiež, no a na dobro ešte neskôr. Mm-hmm. Tak no. To je docela zajímavý, protože mám pocit, že hráči většinou, když je dobrý hráč, tak jako když nenacvičí to v pubertě prostě, tak pak už jako v pozdějším věku těžko si k tomu hledá čas, protože ty si chodil na vysokou školu, že? Chodil. No, a to bylo právě to období a ta vysoká škola byla skvělá v tom, že právě toto umožňovala, víš, dost toho cvičenia a ja som proste vynechával prednášky, ja som bol taký dosť nepozorný, nepoctivý študent a o to viac som sa venoval tomu nástroju. Mm-hmm. A to bol čas, kedy som vlastne hral naozaj proste celé dni. Mm-hmm. Už si zmínil nejaké nahrávky v tom úplném počátku, ale dobře, kdyby sme sa teda přesunuli k tomu, kdy si začal hrať na to banjo a zbíral si fanatické nahrávky, jaké to byly nahrávky a ktoré z nich ti utkeli nejvíc, nebo ktoré myslíš, že ťa nejvíc ovlivnili tenkrát? Vieš čo, určite taký ten album Will the Circle Be Unbroken, ktorý vyšiel niekedy v 71. To bola vlastne troj LPčka, kde hral Skrax na banjo a v podstate išlo o to, že Nitty Gritty Dirt Band oslovili nejaké tie countryové hviezdy nashvillské a urobili taký projekt countryovo-akusticko-bluegrassoidno, neviem jaký. Tak to bola jedna z nahrávok, ktoré som mala, ktoré sa mi ľúbila moc, z takých teda tých zahraničných, hej. Potom mal som nejakých Country Gentleman, nejakých Fleta so Skraxom, nejakých Stanley Brothers a také tie možno, že už dnes proste akoby vykopávky, ale to ma nejak tak formovalo, si myslím. A to Will the Circle Be Unbroken určite najviac. A když si teda poslouchal, měl si nějaký zdroj těch nahrávek nebo byla to nějaká parta, kolem které se stočil třeba i muzikantů tenkrát? Vieš čo, ja som začal chodiť na festivaly do Čiech, ako Banjo Jamboree, na Banjo Jamboree som bol v nejakom 79. prvýkrát. A určite mi pomohol, no nejaký ľudia, ja som sa snažil pozoznamovať s niekým, dokonca tuto v Bratislave v vojenskom umeleckom súbore bol na vojne človek, ktorý sa volá Robert Brown z Ústí nad Labem. Mm-hmm. Asi vieš, o koho sa jedná. No tak od neho som mal nejaké materiály prvé. Samozrejme, jeho som poznal, keď som prišiel aj na to Jamboree. Zoznámil som sa s Edom Krištúfkom a s jeho bratom. A proste otravoval som kdekoho, vieš. Teďka na mě na Facebooku problikla nějaká fotka setkání po 30 letech nějaké kapely, kde si hrál s Emilem Formánkem, to bylo, ale ještě později, že? Než v dobách, o kterých se bavíme. Ne, to právě, že bylo zrovna v tom období. Táto kapela se volala Zrnko a já jsem vlastně asi po roku hrania na to dobro, nebo nějakého takého prostě učenia se, jsem vlastně se vtedy Svaťa Kota presťahoval do Bratislavy a chcel založit nějakou kapelu. No a keďže iní tu neboli, muzikanti, bolo nás tu pár, a tak nejako som bol oslovený a ja. Takže ja som vlastne začal hrať v tom úplne prvom fragmente.
A presne v tom istom období ma oslovil vlastne Sunny, teda ako Slavo Grek, pozdejší líder Sunnylandu, aj s Ivanom Polákom, ktorý nakoniec tiež v tom Sunnylande hrával. No a založili sme kapelu, ktorá sa volala Zrnko. No a po nejakom čase prišiel, no hrali sme asi rok v tejto zostave. Mm-hmm. A potom prišiel Emil na krátke obdobie. Ja som z tej kapely potom odišiel a po mne prišiel Peter Sabadoš, ktorý vyrástol s Emilom vlastne, takže to logicky sa nejak tak tam dostal k tomuto. No a vtedy to Zrnko začalo byť také akoby slávnejšie, než v tom prvom roku, keď som ja s nimi hrával. No ale to boli také začiatky, kedy no, vieš, nás to bavilo proste. A vôbec nemám predstavu, pretože som to nikdy neslyšel, to bola folková, bluegrassová, nebo country kapela? Ne, my sme dosť, no v tom čase bola jedna z najpopulárnejších kapiel, bola Seldom Seen. No takže my sme robili ako proste väčšinu materiálu od nich a samozrejme v tom čase zase bolo také populárne robiť k tomu slovenské texty, takže sme mali slovenské texty na tie ich skladby. No potom sa začali ukazovať nejak Newgrass Revival, taká tá prvá zostava ešte s Courtney Johnsonom a tak, no a tak od nich sme niečo hrali, no a potom som z tej kapely odišiel. Ale ty Seldom Seen, to bolo také, to bol presne, jak v pozdejších rokoch boli proste trebárs taký tí modernejší Newgrass Revival s Fleckom. A potom Lonesome River Bandy všelijaké tak. No, tak v tom období to boli hlavne ty Seldom Seen. Možno si spomínaš na takú tú ústeckú kapelu Prúdušky, kde hral Luboš Novotný. Tak tí robili proste od Seldom Seen mraky materiálu. No, tak to bolo také obdobie, takže my sme logicky tiež, no a hlavne proste mali takisto dobro, takže ja ako dobrista proste som Jasne. Tam ten materiál tiež tlačil, čo sa dalo. A když se bavíme o těch začátcích, utkvěl ti třeba nějaký zážitek, který bys jakoby jmenoval, že tě nakopl úplně nejvíc pro to hraní, pro to cvičení? Říkal si, že si místo z přednášek na vysoké škole spíš cvičil. K tomu je potřeba podle mě strašně moc jakoby vnitřního jako přesvědčení, že to chceš dělat pořádně a ten čas tomu věnovat. Pamatuješ si, co byl ten motor v té době, nebo jestli něco takového bylo? No, jako v té době ani nevím, člověče. V té době nevím, ale vím určitě o zážitku, který má jako totálně dostal a možno, že zmenil celý život. No a to bolo v 87., keď prišli Nashville Masters, čo bola kapela poskladaná z muzikantov. A no tak bol tam ako Jerry, hej, to bola hlavná vec. Mark O'Connor, Russ Barenberg, Glenn Worf na basu, Katy Kia bola tam spievala. Proste taký polepený nashvillský nejaká zostava, ktorá v rámci pravdepodobne nejakého propagačného turné, ktoré poriadala americká ambasáda, tak sa dostali do Československa. No a to bolo zaujímavé, že ja som bol v 85. na v tej základnej prezenčnej službe. Áno. A takže tam to vlastne moc muziky sa neužilo. No a potom som prišiel domov a znovu som ako sa vrhol do toho, že teda chcem hrať a proste nejak sa zdokonalovať na ten nástroj, ale nevedel som. Vieš, začínalo to všetko. Proste ja som v tom čase už mal aj rodinu a nemal som kapelu žiadnu vtedy. No a vtedy prišli Nashville Masters do Bratislavy. Takže ja som vlastne tohto svojho vzora, ktorého som ako proste absolútne fanaticky ako zbožňoval, tak som ho mal tu doma a to ma dostalo úplne. To ako zmenilo to všetko. Hlavne z toho hľadiska, že jednak ma to strašne nakoplo do toho, že robiť niečo s tým nástrojom a vôbec proste ako robiť muziku. Aj z takého toho mentálneho, aj z technického. A potom hlavne ma to nakoplo, že ja som sa s ním nedokázal ani porozprávať. Ja som nevedel po anglicky vôbec, lebo na strednej a na vysokej som mal nemčinu. A tak ja som sa rozhodol, že ja sa naučím po anglicky a proste. A to nejak tak podvedome sa Jasne. Stalo, super. Čo nakoniec, ale mi strašne pomohlo v tom, keď sa začalo chodiť do štátov a tak ďalej. No, a tak ďalej. Takže to ako zmenilo všetko. No.
No to jsem rád, že to říkáš. Jsem si teďka nedávno to uvědomil, když jsem dělal rozhovor s Petrem Brandejsem, že v té jeho škole první benžové je rada zdánlivě nesouvisející jedna, ale pro mě jako nejzásadnější z té školy, že naučte se anglicky, což považuji jakoby dneska obzvlášť prostě za jako tak strašnou výhodu, protože je tolik materiálu a takových možností komunikace, ale v angličtině prostě, což když nemáš, tak prostě hold seš pozor. Presne tak. Aj keď teraz je to také trochu prirodzené, vieš, sú počítače, všetko je vlastne v angličtine, alebo väčšina vecí hľadaš na internete angličtina, proste chceš nejaké informácie angličtina, máš nejaký nový software angličtina. V tom čase to nebolo, vieš, to bolo ešte v čase proste ozaj toho totalitného režimu. A ja som vlastne ani nevidel nejak, ja som vôbec netušil, že sa niekedy dostanem von ako z republiky. Ale nejak proste, asi to bolo kvôli tomu, že vlastne už v tom čase sa dostávali nejaké články, vieš, nejaké časopisy, občas niekto dostal niekde zo zahraničia alebo tak. A ja som si chcel aspoň prečítať. Chcel som si prečítať na obale tie sleeve notes, na obale proste LPčiek a proste takéto veci, vieš. Netušil som, že sa niekedy dostanem von, ale bol to veľký krok, lebo v podstate mi to otvorilo cestu do Nagetu hneď po revolúcii. A vlastne dalo by sa povedať ďalej akože z domu, hej, čiže no Nugget ma zase dostal trošku do Európy, kde potom sme začali aj s tým fragmentom sa trošku akoby viacej rozťahovať. No a vôbec potom to, že sme chceli ísť do tej Ameriky. No. Mm-hmm. Když ještě se vrátím zpátky do té doby po té vojně, řekněme teda, když jsi teda cvičil, řekněme, měl jsi tu motivaci, měl jsi ten motor, měl jsi ten čerstvý zážitek s tím Jerry Douglasem a pamatuješ si, jestli jsi tenkrát cvičil nějak jako systematicky, jestli jsi třeba na to cvičení prostě k tomu přistupoval nějak jakože jako sám sobě učitel hudby, nebo si prostě to bral spíš tak jako pocitově, že mám tady nahrávku od Jerryho, prostě musím to stáhnout jedno za druhým. Vzpomínáš si na tu dobu? No určitě. A vůbec právě, že vůbec žádná systematičnost, nič. Úplně. Já jsem totiž to jakože totální samouk. Já jsem vlastně ještě aj v těch 15, keď jsem začal hrát na tu gitaru, netušil absolutně nič o hudbe. Vieš. Takže pre mě to bylo konštantné objavovanie a to ja som proste ako strašne chcel, vieš. A takže ja som sa chytal ako každej slámky, každej informácie, ale naokolo nebol nikto, kto by. A ja som bol aj taký, ako nechcel som moc otravovať ľudí cudzích, vieš, ako ktorých som nepoznal. A takže ja som sa do všetkého vrhol sám. A musím povedať, že možno ani nie ten Jerry zo začiatku, ale ja som vlastne začal hrať na to dobro kvôli Mikeovi Oldrichovi viac Jasne. Menej. A on vydal takú zaujímavú školu, ku ktorej som sa pomerne skoro dostal, ktorá ani není škola hry na dobro, ale je to skôr taký ako zoznam jeho skladieb, kde on pomocou takých zvláštnych diagramov vysvetľuje, jak hrať teda na to dobro. A to mi pomohlo hodne z toho technického hľadiska, ale nepomohlo mi to z takého toho hudobného hľadiska. Mm-hmm. A to bol ten najväčší handicap, ktorý som mal, ktorý mi chýbal. Preto to moje, vlastne ja som sa do toho fanaticky vrhol, ale to bolo také presne chaotické, jak si povedal. Mm-hmm. Vieš, čiže žiadna systematičnosť, ja som nevedel vôbec, že mal by som cvičiť nejaké stupnice, alebo nejaké akordy, alebo nič, že proste vôbec. Mm-hmm. Takže z toho hľadiska to bola obrovská časová strata. Dá se říct, že kdyby si mohl zpětně jakoby poradit sám sobě v té době, že by si poradil právě tu systematičnost do toho zařadit, nebo myslíš, že by ses naopak zase připravil o něco, co si člověk musí prostě vysedět ty hodiny? Myslím, že ideálně je, když je to tak sklbené. A určitě by som si poradil, že skús sa možno menej zameriavať na ten výsledok, hej, na tie tabulatúry, na tie skladby, tabulatúry, akože vôbec, to je zdroj informácií, vieš. A lenže, vieš, vtedy žiadne iné neboli, nikto nebol a nepovedal, že počúvaj, rob toto, alebo proste vzdelaj sa hudobne, vieš, ako všeobecne. To by ti pomohlo viacej počúvaj, aj keď teda ja som vtedy počúval hodne, ale proste analyticky počúvaj, toto je toto, toto je toto. Vieš, to by pomohlo hodne,
No a potom samozrejme, dobre, tak cvič z tabulatúry, keď chceš, cvič, sťahuj skladby, to určite s tým by mal prejsť každý. Ale v určitej fáze treba od toho proste, treba to všetko hodiť za hlavu a nechať ten inštinkt trošku plávať. Vieš, takže určite by som to nerobil tak, jak som to robil voľakedy. Ja mám takovú záľudnou otázku teďka na tebe, jestli stále cvičíš. Určite. Nie tak, jak voľakedy samozrejme, ale vieš, tým, že ja som taký ako poloprofesionál, to znamená, že nechodím úplne do práce každý deň, ale trochu áno, tak častokrát sa stáva, že sa zoberiem, idem na chatu a tam cvičím celý deň. Mm-hmm. Proste, čo to dá, koľko vydržím. A baví ma to. A škoda, že to není pravidelne, vieš, len to sa nedá. Proste, keď musíš, vieš, ten život je predsa už v takom pozdejšom veku ináč nastavený. Ako keď si mladý, nemáš rodinu, vieš, proste máš nejaký záujem, do toho fanaticky ideš. Takže to nie. Ale cvičím, čo sa dá. Hej? Ako proste snažím sa, samozrejme. Podľa mňa človek by stále mal ísť ďalej. Vieš? Stále by mal hľadať niečo nové. Stále by sa mal vzdelávať. Lebo jakmile raz zastaneš, tak v podstate si skončil. Mm. Ty si samozrejme známy ako i pedagog. Pro spoustu lidí nejlepší pedagog dobra v Evropě, což chápu, vzhledem k těm zkušenostem, ale když teda, a to mě zase těší, že od tebe slyším to o tom cvičení, že by člověk měl cvičit a ty cvičíš, a když teda máš ty zkušenosti pedagogické a i teda ty hráčské a dneska cvičíš, tak jak cvičíš? Jako máš nějaký postup nebo spojil bych tu otázku i rovnou s tím, co se ptám lidí, jestli potřebuješ nebo využíváš pro to svoje hraní hudební teorii? Určite. Jako teraz to robím tak, že závisí od situácie, samozrejme. Nemôžem povedať, že by som si sadol a systematicky cvičil a zaškrtával si v zošitku, že toto som urobil. Aj keď aj to by bolo zaujímavé. Ale niekedy je to o tom, že si proste potrebuješ sadnúť s tým nástrojom a jednoducho sa chceš zabávať, jednoducho to necháš plávať, hraješ si, čo ťa napadne, čo ti ide z hlavy von. Melódie nejaké, hociaké. To ma takisto baví, vieš. Mm-hmm. Ale častokrát to robím naozaj akože systematicky, si sadnem, poviem si, dobre, dám si nejaké roly, aby sa rozhýbali prsty, dám si nejaké akordy, rozklady, dám si nejaké stupnice. Potom, dajme tomu, keď toto prejde a proste nejaké cvičenia si prehrám a takéto veci, tak snažím sa čo najviac jakoby myslieť na tú teoretickú stránku vecí, samozrejme v súčinnosti s technikou. Hej. A keď to prejde, tak potom si treba spustím nejaký playalong a len si do toho improvizujem a takéto niečo, vieš. Alebo potom mám inú fázu, že si poviem, dobre, budem cvičiť treba len fiddle tunes, ktoré sú ako fyzicky náročné na techniku, tak proste robím to nejaký čas a potom sa zase vrátim k nejakej improvizácii. Takže hej, ako snažím sa, aby to malo nejaký zmysel, aby to malo nejaký rád a určite nevynechávam tú teóriu z toho. Aspoň teda v tomto pozdejšom období. Protože já když měl jsem to štěstí, že jsem byl jednou na workshopu Roba Ikse v Irsku a ten to měl tak bezvadně vysvětlit a i tak krásně předvést na tom nástroji, že jsem si říkal, tyjo, musím si hned koupit dobro, prostě hrozně chci hrát. Jako dávalo mi to strašný smysl, jako, že jsem prostě chápal, jakoby, jak to vlastně funguje, i teoreticky, ale i vizuálně. Jo? To mi přijde na těch nástrojích, na těch našich nástrojích bluegrassových dobrý, že se to dá vysvětlit i těm, co třeba nejsou v té teorii zas až tak dobří, nebo to nepovažují za důležité, ale že jim třeba ukážeš prostě nějaké ty diagramy, jak jsi mluvil o té škole toho, ve škole, tak možná, že to je to stejný. Já jsem ji teda neviděl, ale možná, že to je to stejný, že prostě tady dej prst, nebo tady dej železo a vozve se to, co chceš. Je to takové propojení, že? Na těch našich nástrojích. Presně tak, no. Jako ano, Rob Ikes, já jsem viděl veľa jeho workshopov a to je jeden z těch pedagogů, ktorého má zmysel jako sledovat. Lebo častokrát vidíš hráčov, ktorí sú výborní, vieš. Jerry je príklad taký. Je to proste skvelý hráč. Ale není to dobrý pedagog, vieš, ako proste tam nevidíš ten, tú
takú tú systematičnosť, vieš, ktorú má trebárs Robajx. A nakoniec je to vidieť a počuť aj v tej hre. A, ale zase má niečo iné, vieš. Takže ako človek si musí, podľa mňa je dobré nájsť si to, čo ti vyhovuje a analyzovať a proste vybrať si z toho, čo potrebuješ, čo ťa môže obohatiť. Takže ja sa to snažím aj na tých workshopoch robiť tak, aby som tých žiakov viacej vzdelal, než skôr, než ich naučil hrať nejaké skladby, vieš. Preto som ako keby upustil od tej myšlienky takých tých tradičných dielní, kde je treba sa naučiť nejakú skladbu, ktorú potom spoločne zahráme. Ako chápem, že aj to má zmysel pre tých ľudí. Ľudia chcú hrať spolu, ľudia chcú akoby mať ten kontakt s inými, ale tie moje dielne sú zamerané skôr na takéto vzdelávanie, než na toto. Vieš? Mm-hmm. My proste na tých rezolandoch nesejšnujeme veľmi, vieš? Mm-hmm. Respektive vôbec. Takže je to skôr o tom, že dať informácie, ukázať, nasmerovať. Vieš? To, čo si myslím, že tým ľuďom chýba, to, čo vidím, že chýba žiakom jak u nás, tak v zahraničí, to je stále jedna tá istá vec. A to je nedostatok takého toho poznania nástroja, poznania takej tej základnej teórie, ktorú môžeš využiť pri tej hre a od ktorej sa môžeš odraziť po prípade, keď by si chcel ísť ďalej. Uh-huh. Vieš, to mi príde byť najväčší problém, ktorý u tých žiakov našich vidím. Uh-huh. A žiaľ Bohu, opakuje sa to z dielne na dielňu. Nech je tá téma tej dielne akákoľvek, tak vždycky toto je ten problém. Preto sa ja snažím na každej tej dielni znovu a znovu proste prebrať akoby tie základy. Hej, mm-hmm. Aká je orientácia na hmatníku, jak to funguje ten hmatník, jak je to rozložené tie struny, aké sú medzi nimi vzťahy, nejaké také tie základné no, ľudia majú problémy s intervalmi napríklad. Mm-hmm. Vieš, a tak ďalej, a tak ďalej. Proste potrebujeme nejakú spoločnú reč, nejakú platformu, na ktorej môžeme komunikovať. Prišiel som do Belgicka na dielňu a zistil som, že oni majú panický strach z intervalov, keď im povieš malá tercia, veľká tercia. No ale jak sa s nimi chceš potom baviť? Jak chceš, vieš, samozrejme môžeš im to ukázať, to je jedna vec, ale potrebuješ aj nejak komunikovať, vieš. Mm-hmm. No, zmínil si tady ty svoje dílny, mne sa hrozně líbí ten koncept a ešte víc mi líbí to, že si ho vymyslel a že ti funguje, protože už si dělal nějakou 13. nebo 14. dílnu. Mohl bys to ve zkratce predstaviť, o čem ty tvoje dílny sú, nebo jak to funguje? No, princíp toho je ten, že ja sa snažím na každej tej dielne zvoliť nejakú konkrétnu tému. Hej, čiže mali sme napríklad, a to je jedno, či sa to týka proste poznania nástroja, alebo poznania štýlu, alebo tak nejak. Čiže mali sme trebárs, že poznaj svoj hmatník. To bola jedna z prvých. Teraz posledne sme mali podohrávky a ako doprevádzať speváka. Uh-huh. Čo bolo skvelé, lebo som tam dostal Alana Mikuška, s ktorým sme to proste naživo tam priamo ako demonštrovali žiakom. Takže to bolo super. Alebo robili sme také, že fiddle tunes na dobro v C. Alebo na dobro v Ačku bez kapodastra. Uh-huh. Alebo potom sme mali, čo ja viem, Josh Graves, zakladateľ moderného dobra. Dajme tomu Mike Aldridge, Jerry Douglas. Potom som tam mal, tuším, takú tému, že blues na dobro. A vieš, čiže každá tá dielňa má svoju špecifickú tému, ktorá sa tam akoby preberá. No, a to vám vydrží na celý víkend, to jedno téma? To vydrží na celý víkend. A žáci sú s tým v pohode, sú spokojení, nenudí sa, nebo nepřijde im to, že je to furt na jedno brdo celý víkend. No, ono tam ako je dosť veľa roboty, lebo, jak som povedal, tak ja vždycky zo začiatku proste prejdem celú tú teóriu, ktorú ako opakujeme stále dokola. Mm-hmm. A možno s nejakými modifikáciami, ktoré sú ako zamerané na tú konkrétnu tému. Hej? No tak keď je to, čo ja viem, keď sme mali, dajme tomu, to Ačko bez kapodastra, no tak samozrejme, že to bolo zamerané na tú tóninu A a povedzme nejaké aj tie pentatonické stupnice, mm-hmm. že takéto bluesové pentatoniky váčku, hej, čiže nielen ten úplný základ. No a potom samozrejme vždycky tam treba dať aj nejaké demonstračné skladby, čiže keď tam je 3-4 skladby, no tak to za tie 2 dní máš čo robiť, aby si, vieš, uh-huh. Uh-huh. Tak to akože prejdeme. No teraz,
keď sme mali tu tie podohrávky, no tak to bolo o tom, že vlastne ja som síce vysvetloval, jak podohrávky ide a jaká je teória za tým. No ale potom sme hrali, hej, čiže každý proste hral podohrávky, vieš, pustil som nahrávku a hraj, vieš. Uh-huh. No, čiže ako je tam čo robiť. Nemyslím, zatiaľ nemám takú odozvu, že by sa nudili. Uh-huh. A funguje to spíš ako seriál, řekneme, pro stále stejnou sestavu, která, že to má nějakou návaznost, že a je třeba vyžadována nějaká úroveň, nebo řekněme, kdyby to byl úplně nějaký začátečník a neměl nikdy žádný ponětí o čemkoliv na dobru, bude tam mít co dělat, nebo je to spíš pro někoho, kdo už trošku se v tom vyzná? No ako väčšinou je to samozrejme objavia sa aj začiatočníci, títo potom majú ťažké, vieš, no to ako, ale je pravda, že väčšinou je to, sú tam ľudia, ktorí sa opakujú, hej, čiže my sme taká komunitka tých ľudí, ktorí mm-hmm. sa tam akoby stretávajú a ťažko, nie že ťažko, ako neviem urobiť takú propagáciu, aby som zohnal nových ľudí, vieš, mm-hmm. snažím sa, ale chcelo by to proste trošku širšiu základňu. A potom by som, napríklad mal som požiadavku od žiakov, že urob proste dielňu pre začiatočníkov. Uh-huh. A ja ju rád urobím. Vieš, len proste nepoznám tých začiatočníkov. Neviem, ako môžem to nejako vyhlásiť, môžem to spropagovať, treba znám, čo ja viem, EGCZ.net. Ale aj som to dokonca chcel spraviť tento rok, ale tento rok bol tak hektický, že som bol rád, že som sa vlastne dostal k tomuto jednému Rezolandu. No však uvidíš, až vyjde tenhle rozhovor, tak pak nebudeš stíhat odpovědět na maily. Já se snažím z těch hostů, se kterými dělám rozhovor, získat třeba i nějaké tipy na dobrou muziku, kterou poslouchají, protože mně přijde, že každý dobrý muzikant se tomuhle nevyhne, nebo respektive naopak, že každý muzikant, který je dobrý, tak poslouchal hodně muziky. Posloucháš muziku? Nebo jakou si poslouchal muziku, jakou posloucháš muziku? A jak posloucháš muziku? Určitě by som mal počúvať viac, aj by som chcel počúvať viac, ale nejak sa k tomu neviem dostať tak, jak by som chcel. Uh-huh. A už si nepamätám ani kedy som si sadol trebárs niekedy akože v obývačke a pustil som si niečo a teraz som ako sa vyslovene tým opájal a analyzoval a ja neviem. Uh-huh. Tak to akože moc nie, ale keď sa k tomu dostanem, tak myslím si, že to je to, čo ti dá najviac. To je to, kedy to naozaj si schopný vnímať aj po stránke takej tej emocionálnej, aj po stránke tej analytickej. No to poznáš sám, že uh-huh. tiež máš určite taký ako keby dvojitý pohľad na počúvanie. Ano. Že niekedy proste potrebuješ tú muziku vyslovene len na náladu. A to ja si v takej chvíli púšťam nejakých Seldom Seen alebo nejaké také staré veci, ktoré som počúval volakedy. Uh-huh. Všelijakých Tony Riceov a proste Bunkriko, ja neviem proste kde čo. Aj Benjistov nejakých paradoxne. No a potom je muzika, ktorú chceš objaviť, hej, ktorú ako si proste pustíš a začneš analyzovať, vieš, tak toto je tak, toto je toto, toto je toto. Baví ma počúvať jazz, možno nie taký ten moderný, ale určite takéto obdobie proste bebopu a taký ten proste Miles Davis a Coltrane a proste tieto veci, to ma baví dosť. Ale to tiež ako proste častokrát počúvam len ako kulisu a tá analýza tam chýba. Hej. To by chcelo ako vyslovene sedieť a proste analyzovať. Mm-hmm. Vieš, takže no, som v tomto taký trošku pozadu. No, musím sa priznať. Ja myslím, že na tom sme všichni tak nejak podobní, že cítime, že tam je obrovský potenciál, ale proste chybí nám si na to udelať ten čas a ten klid na to. Ale to přijde. To všetko přijde. Stroje prevezmou všechnu práci a dobre. Jako máš naprostú pravdu v tom, že to počúvanie je základ všetkého. Vieš, ako častokrát je to o tom, že ľudia hrajú nejaký štýl, ale nepoznajú ho dostatočne. To môže byť príklad toho, že keď sa my snažíme hrať napríklad írsku muziku, hej? Mm. Alebo, no už nehovoriac o jazze, to je celé o tom, že tam musíš byť trošku doma, aby si sa vedel s tým vysporiadať. Hej, musíš trošku sa tomu venovať, nielen proste počúvaním samozrejme, ale proste hlavne počúvať. A to isté platí o bluegrasse. Proste keď raz dostaneš tú atmosféru toho ducha tej hudby, tak to ti už nikto nevezme. A to je ale to jediné, čo ťa posunie ďalej. Mm.
Samozrejme, že musíš cvičiť, musíš hrať, mal by si teda nejak to skúsiť dostať do súvisu, hej. No ale bez toho počúvania si to neviem predstaviť dosť dobre. Dokázal by si vzpomenout, ty jsi mi zmiňoval o způsobu, kterým poslouchal nahrávky John Coltrane. Nevím, jestli si to dokážeš vzpomenout tak, že bys to sformuloval. No, skúsim. Ja som sa to pokúsil nájsť, ale to proste, ako by som musel prečítať znovu celú knihu. Ale čo si pamätám, tak bolo to niečo v takom duchu, že on proste počúval nahrávku 5 krát. Raz si ju pustil proste ako na náladu a potom tam nasledovalo to analytické počúvanie. Proste najskôr tá melodická časť toho, potom ďalšíkrát rytmická časť, ďalšíkrát harmonická časť. Proste vyslovene akože analýza. Čiže to mi utkvelo v hlave, že vlastne nie je na tom nič zlé, pretože ja som voľakedy mal taký problém, že som si hovoril, dokeľu vedia, stále tie nahrávky rozoberám v hlave. Vieš, stále počúvam, že čo sa deje, kto kde čo hrá, prečo to tak je. A vlastne, že mi uniká taká tá emocionálna stránka toho, že vieš, že kedy ma to akoby ovplyvní citovo, vieš. A potom som vlastne zistil, a táto knižka mi to potvrdila, že vlastne všetci to tak robia. Že naopak to je treba. A ja si spomínam, raz sme dokonca išli niekde v štátoch, sme išli v aute so Stevenom a nejakým jeho kamarátom, Stevenom Muginom, manželom našej bývalej spevačky. A oni, mali sme pustenú nejakú nahrávku a oni sa začali o tej nahrávke baviť akoby v čísla, hej. Toto je jednotka, to je štyrka, hej, čiže prvý akord, štvrtý akord, piatý akord. Jako prebiehal tam taký ten analytický posluch, čo sme my vlastne nikdy predtým nerobili, vieš. My sme proste počúvali nahrávku a obyčajne sme buď boli nadšení, alebo sme to ohovorili, alebo niečo také. To poznáš, jak to je. Ale oni boli analytickí, vieš, že a prišlo mi to, že toto nám chýba. Vieš, akoby naučiť sa vnímať tie skladby v tom harmonickom meradle. Hej? Alebo poňať to hneď z vole a nie len že analyzovať, áno, tu je banjo, tu je proste mandolina, tu je toto, to je toto, ale naviac ešte taký ten prvok, ktorý sme my tam ako nejak nemali, vieš. Čiže aj tak sa to zrejme dá, no. A to sme sa bavili o knížce, to je nejaký životopis Johna Coltrane, nebo nieco takového, že? To sa volá, že Chasing the Train. A je to taký ako kvázi životopis, ale sú tam aj rôzne rozhovory s kdekým, s muzikantami, s producentami, s priateľmi, s rodinou. Vieš, čiže je to taká akoby biografia, ale popredkávaná. Niečo podobné, ako je tá knižka, čo napísal Tim Stafford o Tommy Riceovi. Že to má aj také tie reportážne prvky. Tak to je ako veľmi pekná knižka, ináč odporúčam, môžem ti ju požičať, keď chceš. No super. Hlavne si ji podepíš. Když jsi zmínil to, že by jsi rád někdy udělal ten čas na poslouchání soustředěné, máš třeba nějaký objev, nebo nemusí to být přímo nahrávka, může to být kapela, nebo dokonce žánr, který třeba, na který se chystáš, nebo který si tak jako, že jsi ho objevil pro sebe a možná bys ho chtěl sdílet i s ostatníma, něco třeba, co není úplně známé? Vieš čo, nenapadá ma nič také zvole, ako mne to tak preskakuje z jedného žánru na druhý podľa rôznych období a nálad, že ani neviem. Jako, ja strašne rád počúvam trebárs takého Stevie Ray Vaughana. To není ako žiadna hypernovinka, ale proste to ma baví, vieš. Alebo takého Dereka Traxa, ktorého som teda objavil už dávnejšie a bol to pre mňa skvelý objav. Alebo, čo ja viem, z dobristov takého Billyho Cardina, ktorý je taký akože dobrodružný, úplne jeho nahrávky sú proste žánrovo veľmi odlišné, to mi príde proste skvelé, to je akože úžasné. Takže Billyho Cardina určite pre dobristov. No, myslím, že nejenom, to si doporučili mne a ja som z toho bol úplne hotový teda, takže Billy Cardin a jeho nahrávky stojí za to. No. Ale ako úprimne povedané, ja nemám nejaký veľmi veľký prehľad o tejto akože súčasnej scéne.
A mňa častokrát baví počúvať pesničkárov, vieš, takže počúvam, pre mňa je objav aj teda už dávno, ale stále sa k tomu vraciam, treba s taký James Taylor, alebo Gordon Lightfoot, vieš, to sú také veci, ktoré asi nie sú novinka pre niekoho, ale mňa to proste stále teší, stále ma to baví sa k tomu akoby vracať. A z bluegrassu alebo z takej tej modernej novoakustickej scény ja moc toho nepočúvam. Už nemám taký ten prospektorský duch, jak som mal volakedy, že všetko nové, čo sa šustlo na scéne, o tom som musel vedieť. Áno. Tak to sa mi tak ako vytráca. Mám teda kopec kamarátov a žiakov, ktorí ma tak ako pumpujú, vieš, takýmito vecami. Takže viem, kto je kto, ale nejak sám pre seba to moc nejak neobjavujem. Skôr také tie staré zabehané chodníky, vieš, alebo po prípade niečo úplne iné. Nejaký jazz, vieš. Áno, áno. Scofield alebo Larry Carlton. Takéto veci, vieš. Přemýšlím, jestli to máš podobně jako já, že když mi někdo něco takového doporučí z těch našich rybníčků, tak si to sice jako i poslechnu, ale tím, že mě to vlastně ani nepřekvapuje, tak tomu už potom nějak velkou pozornost nevěnuju. Ne, že by jsem to považoval za špatnou muziku, ale já prostě jsem taky možná trošku hledač v tom, že chci ještě se jakoby dozvědět něco, co jsem ještě neslyšel. Jako. A když poslouchám současný bluegrass, tak dost často už dokonce dokážu předvídat, co se tam stane. Tak to mě úplně dalík nebaví prostě. No, já jsem dokonce mal také období, že mě jako bluegrass nebavil skoro vůbec. A keď mě bavil, tak taky ten starý, povedzme, vieš, nějaký Stanley Brothers alebo Flat so Skraxom. Ale jako teraz se k tomu tak jako občas vrátím. Minule jsem objavil v úvodzovkách, proste som si na Spotify začal púšťať Reno Brothers. Mm-hmm. Som si hovoril, do prčiček, to je vážne dobré. No. A normálne ma to bavilo, vydržalo mi to trebárs proste týždeň. Som počúval ich nahrávke, som si hovoril, kurník, však to je sakra dobré. A predtým si pamätám, že som to tak ako, tak to išlo nejak pomimo mňa, vieš, že Reno Brothers, dobre, však je kopa ďalších iných, vieš. Mm. Čiže to ako... Je to také asi podľa nálady alebo podľa obdobia. Určite. Asi nejsme úplne stroje, ale je fakt, že když trošičku k niečomu si jakoby přimkneš, že tomu dáš tu šanci, chvíličku se s tím seznamuješ, najednou je to jakoby tvoje muzika a normálně v tom začneš plavat a prostě vyžíváš se v tom. A takových, tak. ale interpretů jsou prostě tuny, takže asi fakt je to o tom si prostě seznámit s tím, dát tomu tu šanci a pak můžeš objevovat do smrti zajímavou muziku. No, jako já jsem prekvapený z toho, koľko muziky, tak jako občas, keď se stretneme, dajme tomu v práci, vieš, že já robím za Vladom Kryžanom. Ja prostě muziku máme pustenú stále a on tam proste nachádza také veci, ktoré ja nemám tie nervy si sadnúť a hľadať nové, vieš. Mm-hmm. On to má, ale tak sa k tomu dostanem aj ja, takže ako aspoň takto sa človek udržuje v nejakom tom obraze, vieš. Ale je to presne, jak si povedal, že častokrát je to len otázka nálady a proste potrebujem toto uspokojiť. Trebárs, neviem, či poznáš takého countryového speváka, ktorý sa volá Dan Seals. Mm-mm. A tak on natočil proste dva krásne albumy, ktoré sa volajú In the Quiet Room. To je proste, to je famózne. A to som schopný počúvať proste mesiac dokola. Vieš. Potom to trebárs nepočujem 2 roky a potom zase. Vieš. Takže to ako... No. Tak to si najdu určitě. No, na to si najdi. Zmínil si už kapelu Fragment, myslím, že to je jméno, se kterým si tvoje jméno většina lidí spojuje nejvíc, jméno kapely Fragment. A s Fragmentem jste zažili asi největší rozmach v době, kdy jste jezdili na ty několika měsíční šňůry do Spojených států. Můžeš na to zazpomínat? Můžeš klidně i ve špatném, jestli chceš, ale samozřejmě mě zajímá spíš, jako, co jsi z toho odnesl dobrého a pozitivního a jestli bys to třeba udělal znova, kdybys měl tu možnost nebo doporučil ostatním. Tak to, co jsme tam zažili my, to by bylo na knihu, vieš, a to aj v tom dobrom, aj v tom špatnom. Vieš, keď si s někým prostě 2 mesiace v jednom autě, v jednej hotelovej izbe, na jednom pódiu a prostě stále od rána do večera, tak vlastně si s tými lidmi viac jak so svojou rodinou. A tam sa udeje všetko možné. Tam sú ponorky, tam sú eufórie, tam je proste, sú skvelé hrania, tam sú špatné hrania. To je všetko. A toto sa všetko dialo. No a popri tom proste to nové prostredie, vieš, ako Amerika v tom čase bola úchvatná pre nás. Proste to bolo niečo famózne. My sme to prebrázdili horom dolom.
proste snáď okrem troch, štyroch štátov, tam sme boli všade. A proste samozrejme publikum, ktoré ako miluje tú muziku. A muzikant, bluegrassový muzikant je pre bluegrassové publikum pán Boh, vieš, to je proste skvelé. Samozrejme, že nám pomáhal ten náš exotický prvok, vieš, no my sme boli pre nich exoti, ale nikdy sa nám nestalo, že by nám niekto vytkol, prečo robíte našu muziku. Naopak, akože oni boli veľmi vytešení, že robíme ich muziku, vieš. A no, ako tých spomienok je strašne veľa, samozrejme. Ako pre mňa asi najkrajšie boli tie posledné možno 3 roky, kedy sa tá kapela dostala do takej trošku aj mentálne takého slobodnejšieho obdobia a aj ten úspech, akoby, už sme boli na tej scéne etablovaní natoľko, že v podstate sme sa cítili byť súčasť tej scény. Mm-hmm. Vieš, ako proste to, čo nás zo začiatku desilo, keď sme proste vyšli na pódium a okolo boli všetky tie hviezdy z tých albumov, ktoré sme bola kedy len proste videli na fotkách, no tak to zmizlo a nastal taký väčší kľud, aj proste sa veľa hrávalo, takže sme sa cítili pohodlne. Abo cítili sme sa ako súčasť tej scény, ktorá proste nás podporovala, vieš, ako častokrát sa stalo, že ja neviem, proste niekto, povedzme Wayne Taylor, basista z Blue Highway, proste sedel v publiku a povedal, ja na vás vždycky rád prídem, mne sa to tak ľúbi, ja vás mám strašne rád. Alebo proste Adam Steffi, alebo niekto takýto, ktorý je pre teba poloboh, tak ti vyjadri nejaký pocit a to je ako samozrejme, to je úžasné. To verím. Takže a zažili sme to hrozne veľa, dostali sme sa, myslím, na také miesta, kde neviem, že či niekto alebo určite vstúpil aj nejaké iné kapely, ale od malých festivalov niekde vo všakých západákov až po veľké festivaly Grand Ole Opry a neviem čo, takže ako bolo toho hodne, no a hlavne ešte ďalšia vec okrem muziky, jednak že sme teda sa akoby sami dostali do takého štádia, kedy sme sa cítili pohodlne, povedzme, na tej scéne. A potom ešte takéto druhé hľadisko, že jak bolo pre nás všetko nové, tak našťastie sme boli schopní si nájsť time aj na takéto poznávanie tej krajiny, hej? Čiže nejaká turistika, nejaké proste národné parky a takéto veci. Chrobáčiky. Chrobáčiky, samozrejme. To ako kapela bola vycvičená, to sme zastali. Tuna sa ide zbierať, tak oni si už vyťahli kresielka pekne, si tam posadkali a ja som tam behal po lúke s Milanom Markom. Áno. A pro posluchače, Hendrich je vášnivý sběratel brouků. Takže kromě těch věcí, co jsi zmínil, to zní to teda úžasně. Máš třeba pocit, že i hudebně to pro tebe bylo zásadní? Jako pro muzikanta? Určitě. Že jste hráli furt a všude možně? Určitě. A hlavně z takého toho inšpiratívneho hlediska, vieš, že to, čo si, kolikrát se mi stalo, že jsem si hovoril, toto sa nedá zahrať, toto je nehrateľné. No potom si prišiel na najbližší session a tam nejaký dobrista, obyčajne teda niektorá z tých hviezd to predviedla, že sa to dá. A tak si sadol a išiel si do toho. Vieš, že proste tá inšpirácia tam je obrovská, obrovská. Však nakoniec to poznáš sám, veď sme tam boli aj spolu. A vieš, že keď proste vidíš tých hráčov okolo, tak to ťa proste nákopne takým štýlom, že proste musíš. No, ono ti to potom trošku doma opadne. Áno. Ale máš pravdu, že byli jsme tam spolu dvakrát jako fragment a je pravda, že nejhezčí hudební zážitky, co mám, tak jsou odtamtud a moc jich nebylo, protože jsme tam byli krátkou dobu a věřím tomu, že když tam seš tak dlouho, jak jste tam byli vy, tak to je něco, co asi se nedá jinak nahradit. Ja teda, možno, že to bude znieť trochu klišéovite, ale ja som aj najkrajšie hudobné zážitky mal tam a to nemyslím také, že som videl niekoho, ale že som zažil ja sám proste na pódiu, kedy ako to bolo tak silne emotívne, že proste mne normálne padali slzy jak hrachy, vieš, počas hrania a to som si hovoril, to snad není pravda, toto je proste nezmysel, to sa nemôže stať. No ale zažil som to tam. Niekoľkokrát.
No, myslím, že Henricho bys měl se pustit do psaní té knihy. Myslím, že by to spoustu lidí zajímalo. Mě určitě teda. No, nevím, nevím. Když jsme teda u toho, co bylo, tak máš hudebně něco nového, o čem by se dalo pohovořit? Něco, na čem děláš, nebo co se nedávno stalo, nebo co plánuješ? Vieš čo, ja som paradoxne tento rok, alebo niekedy možno koncom, alebo možno niekedy pri rozpade poslednej kapely som sa rozhodol, že vlastne asi ani nechcem byť člen nejakej kapely taký stabilný. Alebo nejak som proste dospel k tomu, že ma to trošku unavuje, vieš, také tie jednak sú iné podmienky životné, hej, kopa ľudí má zamestnanie, vtedy sme vedeli, že chceme byť akože profi muzikanti, tak sme do toho išli všetci. Teraz taká tá nerovnováha medzi ľuďmi, ktorí hrajú pre potešenie a ľuďmi, ktorí sa tým živia, je tak veľká, že proste je ťažké nájsť štyroch ľudí, ktorí chcú byť profesionáli dnes. A toto ma proste kontinuálne privádzalo k záveru, že vlastne že sa nedá už ako keby vytvoriť kapela takého typu, jak bol Fragment vtedy. Alebo že je to strašne zložité, ťažké a navyše tá scéna u nás je proste oklieštená, takže muzikanti sa poznajú. Už vieš takmer o každom, kto je kto, jak k tomu pristupuje. Tak som sa rozhodol, že asi sa s tým nechcem nejak veľmi trápiť. No a zhodou okolností som tohto roku hral viac než kedykoľvek predtým. A to možno, že s nejakými, možno aj 7 subjektami. Dostal som v podstate akoby, také, no nechcem to nazvať lano, ale proste začal som hrať z Heartbeats, čo je proste slovenská bluegrassová kapela. A nechcel som byť akoby stabilný člen, vieš. Hrajem s Viktorom Púčekom a Novým Rovnákom, čo je taký... český interpret, ktorý žije tu v Bratislave a je to taký niečo medzi folkom, country možno. To ma baví akože hodne, lebo Viktor je skvelý spevák a pesničkár. Hrajem, alebo som hral zo pár akcií s tými mojimi španielskými kamarátmi z Barcelony, s Luisom Gomezom a jeho kapelou. Samozrejme hrajem stále už roky roku cez takouto pezinskou kapelou Arion, kde hráme aj s Vladom Kryžanom a proste ešte s nejakými ľuďmi. No a teraz, s Alanem hrávaš, ne? A teraz paradoxne som sa po 10 rokoch stretol s Alanom na jednom hraní a on mi tak ako hovorí, nejdeš si zahrať? A hovorím, tak ako poďme. No tak sme po 10 rokoch spolu hrali dvaja a bolo to super. Proste Alan je super a on to vie to s ľuďmi a ten 10-ročný odstup nám umožnil trošku možno nájsť k sebe takú nejakú možno inú cestu, ako sme mali voľakedy. Takže sme hrali teraz a hráme a ešte budeme hrať zo pár koncertov len ako duo a to ma baví dosť. To akože to ma baví tiež. Takže ako možno to bude pokračovať, ale Alan má samozrejme svoju kapelu, takže nemyslím si, že hranie so mnou by bola pre ňo nejaká tá akože high meta, ale proste ako keď sa stretneme a zahráme si, tak myslím, že nás to baví oboha a že je to fajn. No a hádam, to bude pokračovať v tomto duchu ešte aj ďalej. No a predpokladám, že so všetkými tými subjektami sa budem ešte vydávať ďalej. Takže nemám nejaký konkrétny plán. Jeden čas som mal taký plán, že by som si chcel dať dokopy také svoje nejaké trio. Povedzme trio. Ale na to, aby som to rozbehol, tak si neviem stále nájsť dostatok času a tento rok ho teda bolo mizerne málo. Aby som to proste premyslel, dal dokopy nejaký materiál a oživil si to, čo som vlastne chcel hrať. Niečo podobné, ak sme hrali asi 4 roky dozadu s Vladom Kryžanom a Peťom Hrbíkom, také akoby len dobro, gitara a kontrabas a spievala s nami Natálka Mikušková, čo bolo podľa mňa super, to by som ako robil hneď také niečo.
No ale neviem. Potřebuješ určitě podporu a od nás ji máš. My bychom rádi, kdyby si zrealizoval některé ze svých cílů a plánů. A já ti, Heňo, moc děkuji za tvůj čas, co jsi nám věnoval, a přeju ti všechno nejlepší do budoucích plánů a hlavně zdraví a štěstí. Rádo se stalo, já moc děkuji, že jsi mě oslovil, jako moc si toho vážím a prajem ti takisto všetko dobré a hlavně teda úspěch a ještě viac energie. Díky moc. Právě jste doposlouchali instrumentálku Grey Eagle, kde Henrich hraje na dobro. Ta skladba je z poslední regulérní desky skupiny Fragment. Ta deska se jmenuje The Way to Your Heart. Jestli se vám tenhle díl líbil, budu rád, když si ten další opět vyhledáte a pustíte. A taky když o tomhle podcastu řeknete svým kamarádům a známým. Nejlépe, když je nasměrujete na webovou adresu www.atamusic.eu/podcast. Tam se dozvíte, kde všude je možné podcast poslouchat. Můžete taky samozřejmě přispět nějakými komentáři, poslat mi nějaké podněty, za které vám předem moc děkuju. A to je z tohohle dílu úplně všechno. Budu se těšit zase u toho dalšího. Loučí se Ondra Kozák.